Ak vám doteraz robilo problém zvlhčovanie mikropeliet, mám pre vás skvelú správu, pretože teraz máme produkty, ktoré sú vlastne predvlhčené mikropelety. S Rapid Method peletami nie je na brehu žiadna práca, sú už z výroby pripravené na použitie, teda vlhčené, takže ich môžete okamžite hodiť do vody, keď prídete na breh. Rapid Method pelety sú vyrobené v 5 najúčinnejších kaprích príchutí na základe skúseností z posledných rokov, ktoré sú kyselina maslová, mango kyselina maslová, med ananás, jahoda kryl a cesnak. Rapid Method pelety sú v podstate pelety vyrobené zo sacharidov s vysokým obsahom obilnín, ktoré veľmi dobre fungujú v oteplujúcich sa alebo už teplých vodách. Sú dostupné v dvoch rôznych veľkostiach. Menšia 1,5 mm je absolútne vhodná na jarné alebo jesenné rybolovy, keď sa tešíme z každého záberu. Ak však chceme chytať hlavne kapre, určite odporúčam väčšiu veľkosť 3,5 mm. Rapid Method pelety sú balené v 600 gramovom baleniach a dostupné na pultoch obchodov. Myslím si, že na rýchly jednoprútový rybolov je jedna krabica viac než dosť, ale samozrejme ich môžete bez problémov použiť aj ako súčasť iných peletových mixov alebo krmív. Ak vám doteraz robilo problém zvlhčovanie peliet, problém je teraz vyriešený, pretože tu sú Rapid Method pelety.